things you've been taught, you've been told. Don't blink, don't run, don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it, getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began, to start again. Oh, you won't see the light. Hello. Čau, čau, čau. V každém případě, čau, já jsem Jardo, ale jsem se vám přidal videu, takže jdeme točit Euro, tak si máte dvojku, tentoraz to bude s novým manom 2020, tak si to jdeme užít, ukážeme si vlastně, co se dá na něm poskladat a vlastně jak funguje a samozřejmě spravíme si potom na něm jazdu, takže ukážeme si ten nový mod, je lepší jako byl předtím, čo bylo předtím verzia a teraz je celkom dobře spravený, takže pojedeme na to, dobré, takže dáme si Eurotrack spustené, dobré, takže teoreticky pojedeme sem, pozrám, kde tu mám toto tu, DirectX 11 samozřejmě a spustí mi to, jo, dobré, a jdeme na mana. Ding, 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 tak si pozrieme nového mana 2020, jo. No dobré, se nám bližšie už teraz, takže budete vidět aj prevodovú páku už teraz. Trošku, jo, prázdve rýchlosti. Dobre, abyste vedeli, aký mám ide, takže vlastně, potom vám pod video, keď tak nahodím ešte odkaz, ale ukážem vám, ako vyzerá ten mod, aby ste vedeli, čo to všetko tam mám naházené. Takže jasné, svetla, trúbu, zvýšenie vlastne zvukov v interiéri, vlastne kadejaké tie páčky, smerovky a blikačky a toto. Zvýši zvuk, vlastne, jasné, sislu, spodný riadok, kopec svetiel, toto je dobrá kamera, hej, to si stiahnete, to môžete mať potom zďaleka, hej. Na budúce ďalšom videu bude aj toto Volvo, otestujeme. V každom prípade mám tu ešte tie kadejaké návesy ostatné. Europroduct Stop, neviem, či už náhodou není nová verzia, to musím pozrieť. A Company Addon, to je dobré, hej. A tu máte ten vlastne súbor na kontajnery, hej, ten je dobrý. To vlastne vám dávate faremne kontajnery, tak to vyzerá lepšie. Dobre, takže máme tu toho nového mana. Ja aj počkaj, toto bol Mercedes. No, dobre, takže hej, teraz pozerám, že to je Mercedes 41, takže máme tam promoc normálne a Mercedes-Benz Actros MP2, hej. Takže takto to vypadá a na verziu 1.5. Takže hej. Takže hej, dobrý mod to je, proste dobre sa na ňom beha na tomto tu Mercedese. V každom prípade teraz ideme na mana. Toto som robil v predchádzajúcom videu. A teraz si dáme man. Ó, mano, man. Hej. Jo, dávaj. Dobre, takže man máme tu. A čo sa týka modov. Ding, ding, ding. Je mi to načíta. A nový man je v podstate Tazis. Toto tu. Takže 1.43 HBB TGX 2020, nový man, hej. Takže je veľmi dobre spravený, na 1.43, dokonca vidíte toto. Takže hej, na 1.43, takže to má vlastne aj man, ale má to aj svoje motory a dokonca to má ešte sound, hej. Zvuk motorov, hej. Takže upravované. Dobre, takže ideme na to, takže spustíme a ideme, mám tam vlastne toto promódy. Hej, máme promódy, takže to znamená, že môžeme ísť jazdiť. Na iVeku budete vidieť viacej tým map, hej. Takže tam, pokým to načíta, ja si môžem dať zatiaľ trošku kávy, aby som sa mi nedriemalo. Takže spustí to. Ideme na to. Ideme si zájazdiť na novú mane, ale najprv si ukážeme ten man, ako vypadá a čo a ako. Hej, takže si poskladáme nový man. Ukážem vám, čo mám v garáži a my si postavíme úplne nový man, hej. Aby ste videli, lebo tam mám tiež celkom zaujímavé skiny, takže tam zmením skin, proste dám tam iný, aby som vedel, že to je prezentačný, jo. Dazí super. Very, very good cafe. No dobré, dávaj, nech nám to načíta promoc.
Hej, táto 260 je celkom dobre spravená, sú tam dosť nové mesta spravené, takže dokonca aj Michalovce, takže hej, takže teraz už keď idem cez Ukrajinu, tak väčšinou idem cez Michalovce, takže fajnovo. Len ja potom už na tej kombomape tam mám nahodené aj Rusmav a vlastne južný región, to je čo je v podstate základ a dobre sa tam behá a ja tam mám ešte Kazachstan a mám tam ešte Áziu a dole tam mám ešte Afromap a ešte tam mám jednu mapu, ktorá je dosť veľká. A potom ešte aj EAA mapu, takže ešte tu musím otestovať, hej. Ešte to nemám otestované, ale to v ďalšom videu, keď taký, jo. Takže takto vyzerá MAN, hej, 2020. Nový MAN. A s takýmto krásnym skinom, hej. Takže toto je momentálne, čo som na ňom párkrát nabehal. Pozerám, že tam nemám červené písmena vpredu. Ono by to teoreticky malo svietiť, hej, v noci, ale momentálne to nesvieti. No v každom prípade my ideme do obchodu teraz. Máme, ale dobre, 700 tisíc, takže v pohode. Takže dáme MAN. Ideme si poskladať nový MAN, takže takto vyzerá klasika. Čo si dáme? Aj zdvíhateľnú nápravu? Toto je jedno, ukáž. Pozrieme sa na podvozky, a že by sme si, to je prezentačné, čo znamená, že budú krátke, teraz si nebudem dlhé dávať. No a v podstate kabína je jedna. Čo sa týka podvozkov, ukáž nám podvozky. Podvozky, tam máme viacej tých. Vám tu ukážem, keď tak, aby ste vedeli aj nádrže. Či kratšia, dlhšia, ale vlastne ide long, čo znamená, že ide dole. Zase kratšia. A potom, máme tandem? Som ani nevedel, že na tomto sa dá dať aj tandem. Ty bláho. Wow, že by sme si postavili tandem. Kamarát, hej. To som nevedel, že sa dá. V tom prípade by sme mohli vyskúšať aj toto tu. Že by som si postavil tandem. A to som nevedel, takže môžeme vyskúšať aj, ale neviem, či mám, proste, môžeme vyskúšať toto tu. A keď tak, keď náhodou nebudem mať vlastne príves, voľačo sa hádam nájde, dúfam, že s tým modom voľačo máme a že by sme potom, keď nie, tak pôjdeme na tom bielom manovi. Hotovo. Dobre, takže si vyskúšame toto. Daj mi motory, aké to máme motory, 360, 480, 520 a 560, hej. 560 a 640 je maximum, aj, takže to bude pohode prevodovky, čo sa týka 16 stupové s retarderom určite. Alebo potom 12 stupňov, ale väčšinou dávam 16 stupňov, len kvôli tomu lepšie to ide potom do kopcov. Čo sa týka interiéru, tak fajn. Celkom fajne, ale LCDčka rozhodne. To záleží podľa výbavy teraz. Veľká zmena tam asi není, maximálne toto, že sa mení. Ja tam nechám to bežové, hej. Takže, čo sa týka zase skínov, takže niečo tu máme. Máme tu také akože trojrozmerný lev, hej. Taký čierny 3Dčkový, no. A potom tu máme ešte takýto skín. Teoreticky by sme mohli zmeniť, že? Na červeno, Teoreticky mám na červenú, ale toto čo spraví? To je metalizovaná, takže toto, tie pásy sa nedajú zmeniť, takže nič. Dobre, takže to je ten man, čo používam ja. Takže tam môžete zmeniť akúkoľvek farbu, hej. Môžete aj modrý, jo. A samozrejme ešte aj toto prestrieka na červeno, hej. Takže, to sa, takže toto je lepšie, hej. A potom sú to klasika, hej. Buď zlatý, takýto modrý, červený. Metalizované farby proste, hej. Ale len, že by som si teoreticky nechal aj toto tu. Akurát z tohoto oranžové dáme modré, alebo tak. Môžeme dať aj takto modré, hej. Keď tak uvidíme, ako to pôjde. Dobre, takže skin by sme mali vybavený. Uvidíme teraz vlastne, čo všetko sa na tomto, lebo toto som ešte neskúšal, takže. Svetlá, OK, dobre. Dáme, necháme si tie prvé. A toto je Mano man, takže to je značka, hej. Ale značku si nechám asi svoju vlastnú, takže uvidíme. Kolesá. Dobre, takže kolesá a necháme tam asi pravdepodobne. Počkaj, toto je úzke, hej, toto necháme. A s tým, že tam dáme červené, ostré červené a necháme tam puklicu, ne? Dáme tam od mana. Takto pre zmenu. Aby to nebolo proste troška zmena.
takto a dáme chrome, tuto červené šrouby, a to bude zase, jak vypadá, hej, uvidíme, červené a máme tam dekel, alebo tam máme toto tu od, máme dafácky akurát, hej, tak nevadí, tak tam dáme normálne klasika, tak tam dáme toto tu, jak som naučený, tuto čo, aha, tuto môžeme spraviť akurát toto, striežku a tuto ešte hore svetlá sú, hej. Dobre, ale to prídeme potom tam. Tuto čo? Takže tuto si môžeme nechať buď chrome, ale proste plastové, že? Necháme farba. Farba, to som ani nevedel, že proste toto je. A tu zase spravíme toto, že úzky chrom, takto červené šrouby. A nemusíme toto, ale dáme tam dekel zase od Manuman. Jo, toto máme čo? To je toto. A táto gulička to je vlastne chrom. Dobre, necháme chromované, kľúčka, jak je na tom? Chrom, takto, alebo plast chrom, necháme plast chrom. Ty si, to je vlastne toto, alebo zafarbíme to, jo, nech ten. A tuto to môžeme teoreticky tiež zafarbiť, teoreticky. Hej, necháme farbu, s vám ukážem, ako to vypadá. No a toto sú trúby, hej. Takže daj to naopak, hore nech je menšia a dole nech je väčšia, takto, toto máme vybavené, toto máme vybavené, kľúčky máme vybavené, toto máme vybavené, čo sa týka ešte tohto, môžeme ešte toto, plast alebo nechaj tam farbu, boky sa nedajú ako upraviť. Dobre, takže toto máme vybavené a ideme teraz predok, hej. Predok je sama sranda, hej. Takže najprv predný nárazník, musíme natrafiť na predný nárazník, lebo to, jak si môžete upraviť, celý chromovaný plast. Dobre, ja si nechám farbu. Dobre, potom tu máme prednú lištu, čo znamená, že by som mohol dať túto. Tam toho veľa není, čo? Ale nemôžem použiť, nevadí. Tak použijeme z tých kaďakých svetiel, čo tu mám nahádzané, aby som použil skániu, tam dáme určite, hej. Rúžové, takže hej, takže tuto je jediný problém s tým, že tieto svetlá kaďaké robí rúžové. Lebo toto sú originál svetla, takže aby som tam mohol dať. Takže problém, hej, s tom mám problém. Bude aj toto rúžové. Takže to sú tie originál svetla, hej, takže ono sa dobije s originálnymi svetlami. A keď sú modované svetlá, bude to robiť veľké blbosti, hej. Počkaj, to skúsim na tejto hmlovke. Hmlovky nie. Takže keď dáme modované svetlá, tak teoreticky by to malo fungovať, hej. Máme voľaké také bočné modované. Počkaj, voľaké hore som mal. Či? Ukáž to, jak to bude vypadať. A svietiť? To je zvláštne, toto neviem, na čo to používajú, ale je to zvláštne. Čakaj. Môžeme aj toto nechať, hej. Jaký si, oranžové? Z obidvoch strán? Jo, môžeme. Môžeme to tam nechať, keď tak. Jo. Ale je kopec svetel, ktoré si môžete asi nahodiť. Počkaj, ale tam je. To je blinker. To je ľavý blinker. A toto môžeme nahodiť, keď tak, môžeme nahodiť Rex, čo je vlastne pravý blinker, hej. Tak nech to tak bliká, hej. Dobre, necháme to takto a tuto môžeme naházať, keď tak, také biele. Aha, rúžový, takže nemôžeme toto nechať. Ty sú? Rúžové. A čo keby sme dali toto? Žlté, biele. Máme tam aj v modrom, že? Vydaní. Čakaj, to bude veľmi modré. Hej, mám to. A modro biele, hej, tak. Takto, modro biele. Takže druhé od vrchu, hej. Dobre, hovorím, že hela svetla, tam majú toho veľa. Určite, počkaj, tak to bude musieť iné.
Nemáme, aké to tak bliká. Alebo že by sme dali tieto? To sú moc veľké zase, nie? Big svetla. Hente nemáme malé. Počkaj, by tam mali byť ešte, nie? Jo. Takže od týchto by to mali byť druhá od vrchu, že? Zapni mi svetlo. Hej. Tieto sú druhé od vrchu. OK. Máme aj také, že sú bez toho. To úplne stačí toto. Dobre. Svetla máme vybavené. Takže nepoužívať toto. Tuto je zase značka. Čiže asi nechám svoju. Nepotrebujem. Dobre, toto máme vybavené. Predne rázenka a potom. Rozhodne lišty si pozrieme, jak na tom. Biele. Biele s červeným. Jo. Tak už. Radšej by bolo, keby to bolo s čiernym. Počkaj, ukáž mi ten skin. Prečo červený, keď tam používam vlastne modrú? Nechápem, ale dobre. Ale dobre, prečo nie? Prečo nie? Dobre, toto máme vybavené, toto máme vybavené. Toto teraz. To je vrchná lišta, farba určite. A farba určite, hej. Spodok. Počkaj, nie je farba tovarenská, potom má svítici. Tak ten svietiaci, to je vlastne ten nápis a spodok bude biely. Trošku by to malo akože svieti, ale by som mohol dať asi ten, dáme asi len tovarenské chromované, hej. A tuto si môžete vlastne dať svetla. Som zvedavý, čo to bude spraviť, keď to dám toto a tam dáme vlastne výstražné. Din, din, din. Ono, že toto pôjde normálne. OK, blikačky máme. Čo znamená, že odtiaľ to by sme mohli dať už potom biele. Počkaj, biele. Biele svetlá. Toto. Pôjde to? Tuto to ide, ale proste tam práve na spodnom narazníku. Tam to robí. Na spodnej lište, no. Problémy. Rúžové. Tak pokiaľ môžete, tak tam dajte modované svetla. To by vám malo teoreticky ísť. A počkaj, ešte tuto sa nepotvrdil. Dobre. Ukáž to. Joch. Dobre. Tak to by to mohlo ísť. V pohode. A skončili sme túto, toto. Toto horná lišta. Chromovaná alebo tovarenská. A ja nechám asi chromovanú. Hornú lištu môžete zafarbiť, lebo tak ja nechám asi normálne. No som zvedavý, čo budeme mať aj pri toto tu. Vlastne vlečko za tým. Že by bol normálne tandem, ešte som to neskúšal, takže neviem ľudia, takže uvidíme. To je, čo nám to dáva? Kamera. Dobre, takže máme tu vlastne kaďaké to tie odslony, ale sú to originál. Nič nám to v podstate nepridáva. Ináč hej, aj na tomto sa dá kamera dať, hej. Individuál, že by. Tam sa to menia tie odslony, ale myslím, že toto by to bolo úplne v pohode. Dobre, tuto máte tovarenské, tovarenský alebo kamera. Ja tam asi nechám kameru, lebo to je väčšinou už teraz moderné, že? Takže toto necháme plastové, plastové, alebo mikrokamera. Že by sme si nechali kameru? Neviem, môžeme to vyskúšať, ako to vypadá aj s kamerou. Dobre, toto máme, ideme na hore. Ideme hore na strechu. A teraz je otázne, či mi to bude robiť, alebo nie. Ten bordel. Takže uvidíme, takže v prvom rade necháme Michelina a uvidíme, tak mám tu modované kaďaké veci, tak keď tak to nahradím. Dávam Michelina, potom keď tak dávame, dáme tam. No, z týchto svetel bolo čo? Mám tu blikačky, vám tam ukážem aspoň čo všetko mám za svetla. Ale my som hovorili, toto sú už moc veľké hore na strechu, ináč väčšinou si dávajú takéto, kaďaké. Máme biele so žltým,
Aj s modrým myslím, že volá, kde to mám. Čo? Toto sú čo za svetla, hej? Kocky. Môžeme tam dať normálne ešte s logom. Hovorím, je tam... Alebo aj tieto tu. Len ten mám... S farbou, ne? Toto sú akože biele, hej? Teoreticky. To by sme dali tých si s chromom, že? Hej, toto sú chromované. To plastové. Také to svetlá, ty blaho. Jak svieti. A toto je. Hovorím, sú tam kadejaké svetlá. Alebo potom normálne hela nahodiť. Ešte, že to mám, hej. Blikačky. No jasne. Potom tieto. Takéto veľké blikačky. Žltom. Hovorím, ja by som to mohol dať nahodiť aj tieto modré, hej. Takže keď ich máme dole, aby sme mohli nahodiť aj hore. Ale sa mi nepáčia. A väčšinou dávam potom tieto tu. Keď nechcem svetlá, tak potom toto dávam aj sem. Len aby to tak krásne svietilo a hotovo. Ale nemám tu teraz momentálne, čo? Ty si zrkadlo, hej. Ty si toto a ty si toto. Myslím, že máme asi všetko vybavené. Ešte pozriem toto. Majáky teoreticky dozadu a toto by malo byť krídlo, to máme a ty si... Aha, to asi toto svetlá, či? Tak asi toto, hej. Ideme pozrieť teraz do kabíny, hej. Tak som veľmi zvedavý, či sa dá ísť aj tandem. Dávaj. Takže nepozrieť, či nemáme náhodou volant taký bežový. Tam máme jednako žltý, hej. Tak necháme si tento, dáme tam z červenú gulu, jasné. Samozrejme, tuto... Navigácia, OK, ale myslím, že aj tu je navigácia. Čo sa sem dá nahodiť všetko? Daj mi tam vodu. Jo, takže... Necháme tak, deku máme skovanú, vankúš. Man, OK. Mano, man, dobre. Toto máme, zrkadla máme. Hore nič. Toto, máme to vlastne kameru. Tuto. Nahodíme si čo? Ako vždycky, ne? Tá hviezdička sa mi osvedčila proste, hej. Máme bielo-modré, tak môžeme nahodiť aj toto keď tak a predná clona, nahodíme toto. Daj tam toto, potom tam môžeš nahodiť v podstate aj českú vlajku, slovenskú vlajku. OK, ty si čo? Aha, tam je kamera. Tá kamera stále to prejde sem. Tak môže byť aj tuto, hej. Aspoň vidieť, čo sa deje predo mnou, hej. Takže tú kameru vám nahazuje stále to. Alebo potom sem. Nikol kamera. Buď tu máte sem, alebo sem. Dobre. Necháme to takto. Dáme to potvrdiť. Dáme tu kúpiť, jo. Dáme kúpiť. Áno. OK, a teraz je otázne, či vôbec máme už aj v tomto tu vlastne privesiť, lebo to sa nevedel. Ukáž mi to. No, ale si nemáme tandemy. Takže dá sa spraviť, ale proste nemáme na to návez, hej. To by som si musel stiahnuť ešte jeden mód. A tam návesí mám dokonca od tej Scania, hej. A tu to má originál, ale to sú všetko návesy, hej. Ja si poradím, není problém, hej, ja vám ukážem. Keď nenájdeme nič. Tuto nič, lebo to je náves príves. Tu je, teoreticky by sme mohli aj tento tu zapiahnuť. Ale ja som to ešte neskúšal, ale môžeme, teoreticky. Vlastná konfigurácia, ukáž mi to. Či náhodou sa nedá zmenšiť, hej. Dobre. A my si dáme, aký to máme, to vlastne kamion? Počkaj, to je, nie je kamion tento. Bielo-modrý, čo? Takže nie, takže tento určite nie, takže dáme niečo do bielo-modrého, keď tak, hej. A vyskúšame si to. No skválne, pôjdeme tu s tým zajazdiť, hej. Predný není mraznička, že? Aha, počkaj, toto je len... Toto,
výškovo nastaviteľné letry 4,30. Pozerám, že to je 4,30 veľké. A čo sa týka tohto tu, tam sú 2, 3 a to je o 20 cm dlhšia, he. Takže to je zdvíhateľná horná a to je 3. Ešte posúvané dozadu. Aha. Daj to dozadu úplne, hej. Asi takto, ne? Aha, tam je tá medzera. Takže predsa len mi to daj takto. A ho to uvidíme, pozrieme sa na to. A tuto si dáme vlaky bielo-modrý, hej. Keď tak skina by sa nám hodil ku kamionu. Niečo vybereme od tohto. A pôjdeme skúsiť s týmto tu. Zoberieme ten man a zoberieme toto tu a uvidím. Som zvedavý, otestujeme. Tak či tak som to chcel otestovať, tieto, jak to pôjde. Ale uvidíme. Bude sranda. Bude sranda, hej. No, bielo-modré, hej, dajme tomu, hej. Alebo potom je už potom, že si my sami konfigurujeme, ale ja by som hovoril, že môžeme Holandia, takže není problém, takže zoberieme toto tu a ak sa to dá upravovať. Tam má botiek, jak jahne, ty bláho, hej, čo robíš? Do farby, do červenej. Alebo radšej daj do sive, čierna a potom mať ako biel, alebo siva, alebo takto, tak radšej do čierne, hej. Ale momentálne budem mať iný kamion. Takže toto, uvidíme aspoň, čo sa tu dá nastaviť. To vidíte, čo býva na chladiarskom. Takže toto nepotrebujem, OK. A teraz môžete vidieť, čo to je za značku, hej. Takže od toho návesy, OK, biele. Alebo si dáte sami, necháme takto. Dobre, toto je. Dobre, necháme, toto je čo? To sú oranžové. Á, šmic. Takže necháme takto, OK, dobre. Ty si. Dobre, necháme toto. A teraz sa ideme zabávať na to, no tu, že? Ja som tam nechal, myslím, že chromované, že? A teraz to dávam väčšou takto druhý. Teda červené, šrouby. A... dobre, takže musíme robiť tak, že vlastne budeme robiť toto. Červený stred. A vlastne tieto limec. OK, dobre, takže sa budeme zabávať. Ty si čo? Dobre, a je to aj vo farbe. Aha, dobre, tak aj čierne zastierky. Šmic, OK. Dobre, a ideme na ďalšie koleso. Ja neviem, či sa dajú aj zafarbiť tie dekle. Vlastne tie blatníky, hej. Uvidíme, pozrieme na to. Dobre, a druhý. Počkaj, druhý od spodu. Tento, jo. A červený stred, OK. Límec, výborne. Prvé, OK. A dokonca ešte tam je zastierka. Takže toto vyzerá blbo, takže radšej nie. A čo tam dáme? Toto sa necháme svetla, necháme tak, takže tu môžete meniť, keď tak určite toto tam nahodíme, toto že čo? Upevňovače alebo hasiací prístroj, necháme hasičák. Ty si. Dobre, žltá čiara alebo biela. Necháme asi žltú. Ty si čo? Oranžové. Môžete si sami navoliť. Tak ja nechám asi prvé. Jak to svieti. Dobre, takže je voliteľné. Ok, dobre. Tieto kolesa, to bude masaker zase, hej. Každé jedno koleso. Spravte už konečne to, že vlastne zvolíte si jedno koleso a vlastne už potom môžete kopírovať na tie ostatné nápravy, hej. By bolo ako je dobré. Alebo je tam u VSTS-ku vlak do bambavy, že to nevie spraviť, alebo čo? Ty bláho. Normálne spraviť na koleso safe, si nastavíte niekoľko vlastne niekoľko kolies a vlastne si upravíte a budete len kopírovať na tie ostatné nápravy auto fajron. Nehovorte mi, že sa to nedá. Keď človek chce, dokáže veľa, že? A musí chcieť. To je dôležité. Dobre, v každom prípade už to budeme mať hotové.
Dobre, okej, okay. Tuto čo? Tu sú zastierky zase, že? Tyr. Šmic. Necháme asi takto. Čo sa týka tejto kysne, pozerám, že vzadu tamto bude tiež pomilke dveš. Veľká červená. Veľké boxy. Tak ja by som tam nechal asi. Ty bláho, he. To už aké boxy tuto nahodí. Daj mi radšej potom tie umelé, hej, lebo toto vyzerá katastrofálne, hej. Takže necháme asi tieto klasické boxy. Dobre, toto nechá. A ideme od spodu hore, či? Jo, toto je vlastne tie plasty, vám tam ukazuje tie narazníky. Toto tu. Aha, OK. Tak si to môžete naházať značku a toto. Tak to nechám asi normálne, klasika. Ty si... Si môžete zmeniť svetla, necháme klasiku, po prípade si môžete nahádzať ešte svetla, odrazky a čo viem čo ešte, somariny. Dobre, tak sa to dá zmeniť. Továrenské, alebo necháme asi toto. Tu máme čo? Jasne, ťažné. To určite. Rebrík nesmie chýbať, že? Dobre, rebrík máme tiež. A toto bolo vlastne toto, zastierky. Ty si? Dobre, toto je značka, ty si. Môže byť aj takto, ty si... Dobre, tak aj aké nápisy, ty si tiež nápis. Vetračky, keby mraziarenský... Neviem. Na druhú stranu mi to vieš dať? Jo, takto myslím. Dvere, červené určite. Rámovanie celé dookola. Nie, stačí toto takto. A tu sú dvere ešte. Jaké chcete dvere? Určite toto. Dvoje to je zatváranie, to je predsa lepšie. A daj mi hneď prvé. Dobre. A vrch. Máme ešte veľa čo meniť. Toto. Takto a. Celé červené. Nechaj to takto a hotovo. Dobre, takto to môže byť. Toto máme spravené, toto máme spravené. Toto ma ešte zaujíma, toto. Škoda, že tie stredy sa nedajú spraviť aj. Počkať, toto musíme tiež vyplňovať. Toto tu. Aj na tejto strane, není to proste zrkadlo, že to spraví obidvoje. Aha, tu máme tie boxy, hej. Som dá radšej tieto boxy, hej. A mi to hodí do červeného, že? To je na prd. Tak mi daj radšej toto tu. OK, dobre, tak toto mi spravilo, dobre. OK, to môže byť v pohode, to môže byť v pohode. A hovorím, toto by sme mohli zobrať. Dobre, myslím, že to má potvrdené. 23 tisíc, tak ho kúp. A uvidíme, čo to spraví. Teraz som veľmi zvedavý. OK. Kamaráde, ale ja s tým budem musieť nacúvať, ne? Dúfam, že nie, lebo ma trafí. No dobre, ja si to idem vyskúšať teraz. A uvidíme, čo to spraví, takže vyskúšame tento raz tandem. Takže ideme to vyskúšať, čo to spraví. Takže mám tento raz toto, že riadiť. Takže ideme robiť pokusy, ľudia. Ej, ja som sám zvedavý, ako to pôjde. Jo, daj si kávu, lebo proste. V prvom rade nastaviť sedačku, že? Takže dáme to na 80, dobre, môže to zostať. Dvakrát hore, volám hore. A potom ho vyťahneme hore, lebo ja som malinký. Spustíme, OK. Ja si to ešte doladím, zapni svetla. To je najlepšie, ting, ting. Dobre. Aha, volám, budem musieť dávať hore. Dobre, a to znamená, že volant bude musieť ešte hore. Takže to vyťahneme trošku hore. Takto. Potom je spotrebu paliva. Ukáž mi, ako to má vlastne nastavené zvukom. Sa mi zdá, že proste je na hlas. No jasne, takže to trošku znížime. OK. Dobre, prevodovka ide dobre, hej. Predchádzajúcom videu mi je trošku blbla. Takže pôjdeme na kamery. Máme to natankované, takže je to plná nádrž. A teraz ľudia, hej, bacha, hej. A pozerám, že tam máme prednú kameru, že? Či to tam máme? Počka, toto ma zaujíma, hej. To je aká kamera, toto tu? To čo mi ukazuje, hej?
Počka. To je zrkadlové otočené hore, hej. Len kvôli tomu, že pozerám, že tam máme strechu pred sebou. Ono to je zrkadlovo otočené, hej. Takže tá kamera asi pravdepodobne poriadne nefunguje. No dobre, nevadí. Takže nevadí. Takže teraz si ešte zobrať ten návrh, čo? Ten. Že by sme si tento tu zobrali. No, takže daj. Kde ho máme? Máme ho v Bratislave normálne, čo? OK. A dáme ho riadiť. OK. A som zvedavý, čo to spraví. Kamaráde, to som ešte nerobil, takéto pokusy až. Kamaráde, hej. Máme to zapriahnuté, hej. To bude sranda, hej, teraz, že nenormálne, hej. To si musím spraviť normálne screenshot na toto, hej. To sa každý deň nevidí toto. Že takáto súprava. No dobre. Takto, a daj mi tam viac vytlač modrej. Mano, man, hej. No dobre, čo aj na tom novej voľve tiež sa dá spraviť. Ja si zoberiem zákazku, takže daj mi toto tu a dáme sa naložiť, hej. Som zvedavý, čo to spraví. Takže daj mi zákazku a dáme voľaký 200 km, 300 km, nebudeme to zbytočne síliť. 79, tu máme čo? 108, 108. Nech si trošku užijeme. 180. 180 cibulu nosiť, 216 Osterreich, Graz, Graz, Linz, Banská Bystrica, Budapešť, 260, Polsko, 770, to je ďaleko už. Tak ja by som radšej potom Linz zobral, to je 223, tak pôjdeme do Linzu. Hej. Máme zobrať. No dobre, ľudia. Ja som sám zvedavý, ako to pôjde. Počkaj, ja si musím naholiť toto tu. Si nechám toto a... Podľa tohto navigácie sa asi... Dobre to trúbi. A podľa tejto navigácie sa asi moc... Nie toto, čo? Lebo je to moc malé, hej. Počkaj, ja môžem tej... Podľa po tej... To je malé. Takto. Ideme si nabrať materiál, hej. Jo, kamarád, hej. Aha, ono to fakt bliká, hej. Takže sú dobré tie smerovky, lebo aj tuto to bliká, hej. Na to mám natiahnuť kameru, takže dobre to bliká, hej. Na boku, hej, takže to, dobre to je, hej. Toto si spravím ešte raz. Vlastne screenshot, hej, tam akurát vidím to našu garáž. Ty bláho, to je, nemá chybu, proste taká súprava. No som zvedavý, ako ma to hodí, dúfam, že nebudem cúvať, lebo koniec, masaker. Iná súprava, ja som nevedel, že tu sa dá tandem. Mám tam teoreticky ešte aj odskány, hej. Tam je vlastne krátka súprava, ale proste toto, hej, kamaráde. Iný masaker, no dobre, dávaj. No dobre, môžeme ísť. Ja som moc asi moc sedačka, hej. Zerám. Takže tam je... Je toto. F4. Som moc v sedačke, takže to znamená, že musím ísť trošku do prečia. 80. Asi takto. Dáme o... Čo to spraví, hej? Si zvykaj zase toto na tie iné otáčky, lebo tam má inak naostročené budíky, hej, čo je digitálne. Ale hovorím, hej, tá kamera proste na palubnej doske, tam je to vlastne opačne spravené, hej, zrkadlo, takže tá chybička krásy, hej. Tam pravdepodobne buď to je zle spravené, alebo tam sa tam bije, alebo sa tam zbije s veľkým módom a ono to otáča potom kvôli tomu. No dobre, som zvedavý, hej. Toto spraví. Tak nemáme krátky náves, budeme mať dlhý, no tak nevadí. Potvrdí mi to, daj mi to naložiť. Takže my máme toto tu a dávaj. Kde to máme?
Aha, dobre. Takže to máme ako normálne klasický tandem, hej. Akurát s tým, že ja som trošku poňavač, trošku dlhší, hej. Takže to dobre naparkuje, hej. Mano, mano. Dobre. Vypíname a nakladáme, hej. Potvrdiť, nakladáme. Kamaráda, hej. Ale ide to. Takže sme naložení. Koľko to máme tón? Schválne, pozrieme. 17 tón. Kyselé bory tam. OK, dobre. Takže štartujeme. Zapíname si hudbu. Dobre. Uďa vyrážame, jo. Neviem, či sa na palube dá zmeniť. Vlastne je tá navigácia, alebo čo tam je. Ty kúsok, kruh ide ťažko volan. Takže opúšťame Bratislavu a ideme do Rakúska, hej. Počkaj, ja si pozriem ešte toto nastavenie. Ja neviem, ja som minule asi upravoval, pravdepodobne obťažil volantu a pff, ty kokso, do toto citlivosť toto dával, hej. To malo byť tu. Či, tak toto mám nastavené. A obťažnosť to má byť tuto potom. Čo je citlivosť sila, to nemám mať tak to veľmi, hej. Takto sa mi to trošku rozhladilo asi, pravdepodobne, hej. Ukáž mi to. No jo. Ideme rovno. No bude sranda s týmto jazdiť, aj? Ja zase je nočná jazda, ja neviem, ale proste vždycky, keď idem sem, mám nočnú jazdu, hej. No choj, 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 choj. Zvláštne tá palubná doska, hej. Sedem a polka, hej. Začína nám pršať, pozerám, hej. Ešte lepšie, hej. Máme to ešte aj v daždi. Takže fajnovo. Mne sa zdá, že proste ten zvuk motora je proste príliš nahlas, ja to musím upraviť. Hlasí to výkon, turbo výfuk FT nastavuje motor, musím stiahnuť troška, hej. Tak nereve. Ale trúbi poriadne, tak normálna, taká normálna trúba, hej. To sa mi ľúbi na tom, hej. Ale som nevedel, že sa dá spraviť tandem, hej. Ja si viem, akože vlečku natiahnu, to není problém. Lebo mám tam aj od DAFu, 95 DAF, ale mám tam ešte aj od Scania, hej. Takže není problém, ja si viem proste za tandem toto nahodiť, no. Za nákladné auto. Hovorím, lebo aj MAN, teda aj Volvo, že vidíte, tam sa dalo dať po sklade vlastne tandem, jo, ten nový. Takže som zvedavý, hej. To ťažko ide, keď sa to otáča, hej. Neviem, či to až tak lomí, vlastne tá súprava vzadu. Či to otáča až tak ťažko troška. Ale hej, je to cítiť na volante proste, tak
Nie ako G29, že proste vám to robí problémy, ale toto sú proste iné, iná odozva je. A pomeď cez mesto, schválne, pomeď cez mesto, čo to spraví, hej? Jo. Veľce som zvedavý, ako to pôjde sa spraviť, takáto súprava, hej? Jak to sa budú chovať v meste, hej? Takže nákladné auto plus príves, teda náves za tým je, hej? Takže uvidíme, ako sa to bude chovať. Takže to schválne, chcem vyskúšať, hej? Že nebudeme to zbytočne síliť? A trošku viacej nadbiehať, hej? Pretože je to predsa len dlhé, hej? Takže chvála Bohu, aj smerovky krásne fungujú. Hej, na tom voláte to cítim, že proste má čo robiť proste to auto. No poďme. Ale toto je dobré, že keď idem do kopca, tak si to viem vlastne dať odpolkovať. Nahodím polku, sa to rozbehne a dám tam sedmičku, ale aby som mal ísť do svojho druhu, že? Najlepšie. A za chvíľku tu máme mesto, takže sa nemusím ani vlastne síliť, bohvie ako. Musím ísť 50-ku, hej. Naše si je v nosi, takže. Takže na kamery, ty blo, hej, ja toto som ani nevedel, že takto sa to dá spraviť. Takže dobrý mod, hej, viete z toho spraviť tandem teda, z nového mana. Tak fajnovo potom, hej. Tak koho baví tandem, tak není problém. Spravíte si vlastne nákladné auto. A vlečko už není problém spraviť, hej. Tam môžete použiť keď tak aj z iného módu, hej. Hej, je to cítiť na volante, normálne taký je ťažko proste do strany, keď to vytočíte. Čo my máme jazdenia, hej, s tým tuto. Opúšťame mesto, už môžeme ísť. Ešte nie. Nech na to dupnem, hej. Nie je značka, že môžem konečne na to dupnúť, hej. Tu bude značka, hej. No tu je značka, hej. Až to môžeme rozbehnúť. To je dobré, hej. Na osmičke. No už keď ja vyzdem po diaľnici, už mi to je jedno. Proste nechám tam osmičko, ono si to už ustráži, hej. To už prejde potom. Je tam voľakých. Ideme predpiehať, ne? Nebudeme sa trochu háčiť, ne? Aj keď máme takú sútravu. Pachaj, pachaj, pachaj. Nech to trošku... si trochu rýchlejšie. Pardon. 97, nechaj dám 95 a hotovo. Tandem, teda toto tu tempomat, hej. To zdrhnem ešte s takou súpravou, hej. Jo. Ináč toto robilo s tým zrkadlom, naopak robilo, keď som používal v Eurotracku vlastne Volvo VNL-ko 670, len kvôli tomu, že tam bolo vlastne pravé zrkadlo. Myslím, že to mi dávalo, nie, ľavé zrkadlo, spätné zrkadlo, a to mi robilo tiež to, že proste bolo zrkadlo naopak, hej, obraz. Takže to nie je prvý raz, čo robí takúto chybu vlastne mod. A tam môže byť s tým, že proste zle to načítalo a vlastne s niečím tam bude s voľakým módom, hej. To môže byť aj kvôli tomu. Pokiaľ vám to nevadí, tak proste môžete s tým jazdiť. Pokiaľ vám to vadí, tak skúste si tam nahrať, ak sa dá, tak zmente si tú navigáciu napríklad na palubný počítač, alebo čokoľvek si tam nahodíte niečo iné autovo. Jo. Čo má ľadia? No to ide v pohode, hej.
Ej, nič také strašné, čo by sa nedalo zvládnuť. Takže môžem jazdiť aj tandem, hej. Akurát, že príves mám trošku väčší. Kúsek trošku väčší, hej. Jo. Takže fajn. Bacha. To je tá fajná zákrutva, že? Takže zoberiť ďalší kamion so sebou, hej. Hej, ale mám čo robiť, aby som otočil ten, vlastne ten kamión, hej. Je to cítiť na tom volante, že proste ťažšie sa otáča. Predsa len vzadu mám väčšiu súpravu, tak proste problém, hej. Dúfam, že nikde sa nevykotím, hej. Pardon. No je to dobré. Sa mi to normálne ľúbi, s takouto súpravou, že by som behal stále. Jo, kamaráde. Aspoň rýchlejšie odnesem, že? Viacej nákladu. Odnesem nákladu ako za náves normálne, ale pritom mám nákladné auto, no. To je dobré. Aj tá 94, alebo koľko to je jedno. Ale nech ideme, hej. To Rakúsko, to je zákruta na zákrute, hej, tu sa mu povie ako nedá dúpať na plyn, hej. A ešte nám prší. Hej. Už je 10. takže teoreticky winter mod už nepoužívam, hej. Ale keby ste chceli, tak ešte ho tam môžem nahodiť, keď tak. Ešte sa chystám na Kanadu a tam by som si nahodil sneh, ale to sú tie úzke cesty, čo som vám ukazoval minule. A ešte s tým chcem ju vlastne ceste polnej cesty ísť ešte s nadrozmerom, takže to môže byť celkom zaujímavé. Na snehu a ešte aj vlastne s nadrozmerom a ešte po tých polných cestách, takže to môže byť iná výzva, hej. To môže byť celkom fajn. Takže uvidíme. Koľko je to? To je ešte 33 km, tak to nemáme veľa, hej. Za chvíľu končíme. Nevadí, ale si tak môžete vyskúšať sami, hej. To som nevedel, že sa dá spraviť z toho tandem, hej. Počka, nejdeme to síliť. Vytočne, lebo budeme za chvíľku odbočovať, hej. Pome, slečinka. No mám väčšiu si pravú akty. Ja s tým musím ísť. Línec, tak už sme tu, hej. Takže zaujímavá, hej, na kamery. Tak už. V podstate, hej, tú kameru, čo máte v strede na skle, tak tam vidíte dobre. Tam vidíte dobre rovno, ale horšie je proste na palubnej doske. Tam je najlepšie asi pravdepodobne prekryto alebo niečo zmeniť to na palubnej doske, ak sa to bude dať. Hej. Alebo to vypnúť úplne proste niekto, radšej nejde. Môže vypnúť stierač, čo tam prestalo počať, že? Normálne to chce sedmičku, no. Aby to držal medzi 10 až 15 1500 otáčkami, 1010, ako je to, medzi 1000 a 1500 otáčkami, no. Jo, máme červenú ešte aj, hej. Mano, mano. Svieti to vôbec zvonku, hej.
ten nápis aj nesvieti, aj. Tam by mal byť ešte svietiaci, ale predsa len lepšie je to chromované. Á, máme žltú, zelená, poď, dávaj! Idem 1, 3, 5 a už potom idú normálne rýchlosti za sebou, ne? Takže 6, 7, 8, normálne. A nejme za chvíľku vyklené, ne? Ešte, že mám gulu, ne? Nejme to sem vyklené, ne? Takže už konečne mám na Ferrari volante vlastne gulu, takže už si to môžem tak naladiť, ako ja potrebujem, ne? Dobre, a sme tu! Chvíľa tu! Takže zaujímavá súprava, kamaráde, hej. Tak to, čo som nevedel, hej. Takže môžeme poďať na novom mane. Takže na budúce, keď tak budete chcieť, tak môžeme vyskúšať aj kamión, teda, ale hovorím, to je zaujímavá sranda, hej, toto. Takže vypínam motor a v podstate to je môj, čo znamená, takže to len potvrdím, že vykladáme, hej. 224 km, jo, máme to potvrdené, jo. Takže zaujímavé, tak som nevedel, že sa dá z tohto spraviť. V každom prípade ešte bude nové Volvo a tam sa dá tiež spraviť tandem. Tak som zvedavý, či tam bude mať aj prívez alebo nie. Uvidíme, v každom prípade toto z tohto videa by to bolo všetko. Takže dáme už len uložiť. Na budúce pôjdeme určite na kamióne. Uložiť a v podstate vypíname. Hm. Takže zaujímavé, hej, takže máme ďalšie niečo vyskúšané nové. V každom prípade z tohto videa by to bolo všetko, tak ak sa vám páčilo video, nezabudnite lajkovať, zdieľať, komentovať ľudia, jo, rozhodne poteší. V každom prípade prajem vám ešte pekný deň alebo peknú noc podľa toho, pekný večer podľa toho, kedy to pozeráte. V každom prípade nech sa vám darí, majte sa krásne a vidíme sa pri ďalšom videu, jo. Čau, čau.